Priprav sa na 25 otázok, ktoré nie sú také jednoduché, ako vyzerajú. Začíname niečím, čo ľudia často podcenia. Ktoré zviera má najsilnejší stisk čelusti z týchto možností? Správne je krokodíl. Jeho stisk patrí medzi najsilnejšie v živočíšnej ríši. Ktorý štát má tvar najviac pripomínajúci čižmu? Je to Taliansko. Toto je pekný mix geografie a zaujímavosti. Ktoré mesto je rozdelené medzi dva kontinenty? Správna odpoveď je Istanbul da leží na pomedzi Európy a Ázie, ktoré oddeľuje Bosporský prieliv. Ktorý vták je známy tým, že nevie lietať, ale vie veľmi rýchlo bežať? Štros nelieta, no na suši je extrémne rýchly. Táto už chce trošku lepší prehľad. Ktorý z týchto útvarov má presne 8 strán? Osemuholník má 8 strán, názov je v tomto prípade dobrá pomôcka. Ktorá farba vznikne zmiešaním modrej a žltej? Vznikne zelená. Teraz niečo, čo si veľa ľudí pamätá zo školy len matne. Ktorý kontinent je rozlohou najmenší? Najmenším kontinentom je Austrália, práve preto si ju ľudia často mýlia len s krajinou. Ktoré zviera je symbolom múdrosti v mnohých kultúrach? Najčastejšie je to sova. Toto je skôr o prehľade než o biflení. Ktoré more je najslanšie z týchto možností? Správne je Mŕtve more, obsah soli je tam taký vysoký, že človek na hladine ľahko pláva. Ktorá časť rastliny zvyčajne prijíma vodu z pôdy? Vodu prijíma najmä koreň. Táto otázka má dobrý wow efekt. Ktoré zviera je najvyššie na svete? Najvyšším žijúcim zvieraťom je žirafa. Dospelé kusy môžu presiahnuť 5 metrov. Ktorý nástroj sa najčastejšie spája s huslami? Husle sa hrajú najmä sláčikom. Tuto ľudia niekedy zbytočne prekombinujú. Koľko minút sú 2,5 hodiny? Pol hodiny sú 150 minút. Ktoré zviera je známe tým, že mení farbu kože podľa prostredia a nálady? Je to chameleón. Teraz niečo fakt rýchle. Koľko strán má kocka? Kocka má 6 stien. Ktoré zviera je najväčší suchozemský živočích? Je to slon africký. V tejto kategórii nemá konkurenciu. Táto je pekne vizuálna. Akú farbu má smaragd? Smaragd je typicky zelený drahokam. Ktorá planéta je známa svojou výraznou červenou farbou? Je to Mars, jeho povrch obsahuje veľa oxidov železa, preto pôsobí na červeno. Tuto si vieš predstaviť aj bez školy. Ktoré zviera si najčastejšie spájame s nosením panciera? Klasická odpoveď je korytnačka. Pancier ju chráni pred predátormi. Ktorý kov je pri bežnej izbovej teplote kvapalný? Je to ortuť, patrí medzi málo prvkov, ktoré sú pri izbovej teplote tekuté. Teraz malý výlet do histórie. Ktorá stavba v Egypte je najslávnejšia z týchto možností? Najznámejšie sú pyramídy v Gíze, sú jedným zo symbolov starovekého Egypta. Ktoré zviera sa bežne označuje ako král džungle? Najčastejšie je to lev. Táto otázka vie pekne potrápiť aj dospelých. Koľko nôh majú dokopy dva pavúky?
Jeden pavúk má 8 nôh, takže 2 majú 16. Ktoré ovocie sa spája so symbolom tropických ostrovov a koktejlov? Veľmi často je to ananás. Pred koncom ešte jedna, čo znie ľahšie než je. Ktorý z týchto živočíchov patrí medzi obojživelníky? Správne je žaba. Obojživelníky žijú časť života vo vode a časť na súši. Ktorá hora je najvyššia na svete nad morom? Najvyššou horou nad morom je Mount Everest. Leží v Himalájach na hranici Nepálu a Číny. Daj vedieť do komentára, koľko bodov si uhral tento raz.